Ružinovčania v Lani vypadli už v prvom kole play-off, keď bola nad ich sily Skalica. Cez leto preto poriadne potrénovali, aby sa minuloročný neúspech už neopakoval. Táto letná príprava bol zvolený trošku iný formát. Viedol ju Palo Blahut a prípravy sa zúčastňovalo dosť veľký počet hráčov, čo sme boli radi. Ja by som tohtoročnú letnú prípravu zhodnotil, že bola asi najlepšia, odkedy som v Ružinove. Zásadná zmena bola tým, že sme nebehali ako po minulé roky dlhé tráte, nejaké 45 minútové, ale teraz sme vlastne zvolili formát crossfitových tréningov, čo znamená krátke, intenzívne behy, cviky s vlastnou váhou. Počas leta zažil tým Ružinova odchody aj príchody. Stratu Kováča, Rímskeho či Gemerana chcú nahradiť hráči ako Písar, Jašek, Buran či Matejík. Traja hráči zo základnej zostavy nám odišli. Máme nejakých nových chalanov, celkom šikovných, ale určite potrebujú čas. Momentálne je taká doba, že je veľmi ťažké nájsť nejakého hotového hráča, kvalitného. Rímsky spolu s odvolaným trénerom Somolánim prešli k trojnásobnému majstrovi z Nitry. Bolo to ich rozhodnutie a myslím si, že išli do momentálne najlepšieho klubu na Slovensku, takže ja im to vôbec nemám za zle. Otázna je aj účasť Miša Hubera, ktorého prakticky celú minulú sezónu trápili zranenia. Momentálne som zase zranený, som sa v Skalici zranil. Vyzerá to, že teraz najbližší duel neabsolvujem a dúfam, že na ďalší už budem pripravený. A dúfam, že už ma to bude fakt obchádzať, lebo už mi to leze na nervy. Minuloročný experiment s 3 trénermi sa teda skončil. Teraz sa Ružinov vracia k osvedčenému trénerovi Kukimu. Boli traja, ale neboli vlastne traja, bol hlavný jeden, ktorý to riadil. Teraz sme sa vrátili k staronovému trénerovi vlastne. Sezóna je dlhá, tým je oslabený a liga sa neuveriteľne vyrovnáva. Aj hráči Ružinova si uvedomujú, že to bude ťažký ročník. To odzrkadľujú aj očakávania. Čo si myslíš, že by bol tento rok určite úspech? Tak ja osobne, keby sme skončili do takého 4. 5. miesta, tak by som bol veľmi spokojný.